Aj dnes sme pripravili aktuálne informácie. Vitajte pri správach. Na stránke covid19.rs sa denne aktualizujú informácie ohľadom koronavírusu. Za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných 4932 občanov, z toho 71 malo pozitívne výsledky. Hospitalizovaných je momentálne 488 pacientov. 14 z nich sú napojení na respirátory. Za posledný deň jeden pacient zomrel. Špeciálny vyslanec Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák pricestuje v pondelok do Prištiny, kde sa pracovne zdrží niekoľko dní, pravdepodobne až do štvrtka. Stretne sa tam s predstaviteľmi centrálnych kosovských inštitúcií v rámci príprav obnovy dialogu s Belehradom. Kvôli opatreniam týkajúcich sa koronavírusu pricestuje lietadlom najprv do Tirany, odkiaľ ďalej pocestuje autom do Prištiny. Podľa zatiaľ neoficiálnych informácií sa Lajčák stretne s premiérom dočasných kosovských inštitúcií Abdullahom Chotyom a za teraz je otázne, či sa mu podarí stretnúť aj s prezidentom Hašimom Tačim, ktorý Lajčáka odmieta, lebo ho považuje za oponenta kosovskej nezávislosti. Európska komisia odporúčala zrušenie hraničných kontrol v šengenskom priestore do 15. júna a otvorenie vonkajších hraníc pre krajiny Západného Balkánu od 1. júla. Vtedy by sa malo začať aj s otváraním hraníc pre občanov tretích krajín a v súlade s aktuálnou epidemiologickou situáciou. Komisia odporúčanie, ktorým sa povoľuje cestovanie do Európskej únie pre občanov Albánska, Bosny a Hercegoviny, Kosova, Čiernej hory, Severného Macedónska a Srbska, opodstatnil tým, že je epidemiologická situácia v týchto krajinách podobná alebo dokonca ešte lepšia ako v samotnej únii. Viac než 53 tisíc občanov v obci Stará Pazova má právo zúčastniť sa volieb, ktoré sa uskutočnia 21. júna. Obecnej volebnej komisii bolo odovzdaných 10 prihlasovacích volebných listín, z nich 9 bolo odsúhlasených a jedna zamietnutá z dôvodu nedodržania lehoty. V Staropazovskom okrese bude otvorených 53 volebných miestností a hlasovací lístok pre lokálne voľby bude mať bielu farbu. V lokálnych voľbách ide o týchto 9 strán, ktoré zabojujú o priaznú občanov. Pod číslom 1 Aleksandar Vučić za našu decu, číslo 2 skupina občanov Šakom o 100, číslo 3 skupina občanov Hnutie za obec Nová Pazova, Anna Pejovičová Stankovičová, číslo 4 Izbor za našu obštinu Milan Turňanin, číslo 5 Ivica Dačić, Socialistická partia Srbie, Jedinstvená Srbia Dragan Marković Palma, číslo 6 doktor Vojislav Šešel, Srbská radikálna stránka, sedmička skupina občanov Hnutie Podunajsko, číslo 8 za Kraľevinu Srbiu Darko Mačkić a deviatka patrí zelenej stránke Dušan Kandić. Čo sa týka republikových volieb, tam je odovzdaných 22 listín a doteraz bolo schválených 21 a pre pokrajinské voľby 9 listín. Členka predstavenstva Hnutia socialistov a predsedníčka žien tejto politickej strany Svetlana Selakovičová navštívila obecný odbor Hnutia socialistov v Starej Pazove, kde sa porozprávala s predsedníčkou obecného odboru Hnutia socialistov Radou Žugičovou a tiež s niekoľkými členmi Hnutia. Selakovičová povedala, že jadrom tejto politickej organizácie je ženský aktivizmus, preto aj naďalej bude venovať osobitnú pozornosť ženám ako rovnocenným účastníkom politického života Srbska. Nička Žugičová pripomenula, že Hnutie socialistov funguje od roku 2008 a že je hrdá, že čoraz viac mladých ľudí má záujem pripojiť sa k ním. Táto strana má okolo 270 členov. V rámci predvolebnej kampane podpredseda hlavného odboru srbskej naprednej stránky Milenko Jovanov spolu s členmi obecného odboru tejto strany v Starej Pazove zrealizovali stretnutie vo Vojke. V rozhovore so sympatizantmi tejto strany v plnej sále Domu kultúry Jovanov povedal, že je veľmi dôležité, aby 21. júna vyšli do volebných miestností všetci a aby dali hlas SNS a Aleksandrovi Vučićovi, aby tak umožnili ďalší rozvoj Srbska. Táto návšteva je jednou z mnohých v rámci návštev vysokých funkcionárov SNS v obci Stará Pazova. Z obecného odboru SNS vyhlásili, že je to významný znak podpory a pozitívneho ohodnotenia úspešnej práce staropazovského obecného odboru. V
priebehu včerajška v Starej Pazove napršalo 12 litrov dažďa po metri štvorcovom, v Golubinciach a Surduku po 7 litrov, na Petrovičovom Salaši 9 litrov, smerom na Busie 10 litrov a najväčšie zrážky boli zaznamenané v Novej Pazove, kde bolo nameraných 19 litrov dažďa na metr štvorcový. V obývaných častiach Starej a Novej Pazovy padali aj krúpy vo veľkosti hrášku, no našťastie nespôsobili žiadnu škodu. Agronómovia radia poľnohospodárom, aby obišli svoje pozemky, keď sa zem vysuší, a aby videli eventuálne škody a preverili, či sa náhodou nezľahla pšenica. Ústav pre transfúziu krvi Vojvodiny oznamuje, že mobilné skupiny budú odoberať krv od dobrovoľníkov aj v najbližších dňoch, a to na viacerých miestach Vojvodiny. V sobotu 13. júna bude pristavené moderné odberové vozidlo v dvore základnej školy v Golubinciach od 8. do 10.30 a potom od 11.30 do 14. hodiny pred miestnym spoločenstvom vo Vojke. Zajtra bude na teplomery od 17 do 24 stupňov. Meteorológovia hovoria, že bude prevažne oblačno, no nevylučujú ani krátkotrvajúci dážď. Mierny vietor zafúka zo západu. A na záver ešte meniny. V týchto dňoch oslavujú muži. Dnes je v kalendári Barnabáš, zajtra Svetoslav. Dnešný scenár sa naplnil. S novými správami sa prihlásime zajtra v rovnakom čase. Dovtedy sa majte pekne.